pri našich správach televízie Centrum. 24. októbra sa konal seminár s názvom Turistické a náučné chodníky Prievicka a Bánovicka. Súčasťou seminára bolo aj premietanie videodokumentu Balada Dievčia skala z produkcie našej televízie TV Centrum. Podujatie vzniklo pod záštitou Centra voľného času Prievidza v zastúpení riaditeľa Dáriusa Štrobu a autorov literatúry Faktu a publicistov Petra Kováčika a Milana Grossa. Seminár je zároveň súčasťou podujatí v rámci roku výročí mesta Prievidza. Dňa 25. októbra sa konala na Prievickom námestí akcia pod názvom Tancujúce tekvičky. Akcia sa konala v rámci mesiaca dobrovoľníctva Mladí pre Prievidzu a pripravili ju nezisková organizácia Spokojnosť v spolupráci s našim Centrom voľného času. Dáme si, že ty a ja a námestie, dobré? Čo chcem, ten príbeh tebe mám. 30. a 31. októbra počas jesenných prázdnin Centrum voľného času navštívilo 35 strík, strigóňov a strašidiel, ktorých počas 2 dní hostila vo svojom hrade strigónska kráľovná Priscila so svojimi pomocníkmi, mladými dobrovoľníkmi. Spolu pre deti pripravili pátraciu výpravu po čarovných predmetoch, počas ktorej plnili účastníci rôzne úlohy. Svoje čarodejnícke a strašidelné schopnosti si účastníci zlepšovali na hodinách túzlenia, lietania, elixírov, obrany proti čiernej mágie, všeobecnému rozhľadu a strašenia. Večer pomohli kráľovnej k nájdeniu diamantu života, ktorý jej ukradol pán podsvetia Hades. Za odmenu pre nich kráľovna pripravila hostinu a strašidelný bál. Ďalší deň do poludnia sa naučili a zahrali si metlobal, elektriku a mestečko Palermo. Pred odletom domov sa zabavili počas hry tanečná šifrovačka. Na záver ich kráľovna pozvala na spoločné stretnutie aj o rok. To už bola záverečná správa nášho spravodajského bloku. Tešíme sa na vás znova pri ďalších správach z Centra voľného času. Dovidenia.